tlmačila makléra, tuto od Silvinky Dragovej Vutonovej. Ja som Darinka Vutonová, ostrelaný maklér. Pán Rozdaj sa, to je pán. Pani Rozdaj sa, rodina Opatrná, budúca manželka. Slavka je... Jozefína Drsná, ja som zástupca... Naša advokátka. Áno. Janko Brunsko je Fín. Vypíme si. A predávajúci? Predávajúci som. A zároveň predávajúci. A potom je tu rozprávač, ktorý vás prevedie celým príbehom. A to je Veronika. A za koncentrum je koncentrum. Čiže je to jasno. Silné sú. Dávaj si ešte. Čo, ja budeš... Daj hore. Ja myslím, čo si videl. No dobre, takže prosím vás, ospravedlňte amatérske výkony, ale chceme vám tým niečo povedať. Tak poďme na to. Tak nesieme sa do situácie. Je krásne piatočné ráno, sladkých 10:30 a Darinke Vitonovej už 15-krát volá call centrum. Nepíha, len kúkne na mobil a s poznámkou kúka ďalej na seriál. Sú kompletné na tom call centre, dnes sa si fakt ľudia otraví, veď dnes idem do fitka na masáž. Medzi tým Jožko Príručka pri kompe narazil na dopyt, ktorý nabral s Darinkou, svojou staršou maklérkou. Žiadna poznámka, nevybavené. Bojuje s myšlienkou, či zavolať vedúcej, má prirodzený rešpekt, vedúca sa po ňom riadne vozí. Tomu zazvoní call centrum. Dobrý deň, pán Príručka. Dobrý. Pri call centrum môžem? Jasné. Potrebovali by sme dneska vybaviť obliačku o 14. Máte tam v centre ten byt. Nemôžeme sa dovolať vašej staršej maklérke a pán už to má vyhradnuté u konkurencie. Ujmete sa toho? Jasné, rád okamžite všetko vybavím, vedúcu zloženie, všetkých obvolám, všetko pripravím. Dobre, tak... OK, dohodnuté. Pošlem vám SMS-ku, potvrďte si termín so záujemcov a zorganizujte si pani Vitonovú. Jasné, okamžite všetko vybavím, vedúcu zloženie, všetko obvolám, všetko vybavím, už letím. A tak Jožko Príručka volá Darinke. Darinka však nedvíha Jožkovi a ten zľahka stráca nervy aj trpezlivosť. SMS z call centra má už hodinu v mobile, čas obhliadky sa blíži, ešte pol hodinka. Jožkovi to nedá, roztraseným hlasom obvoláva záujemcu aj predávajúceho. Dobrý deň, pán, vypíme si. Môžem prísť o pol hodinku s klientom? Viete, vy ste mi síce nič nepodpísal na nábere, tam vedúca nebola so mnou, ale už máme klienta a chce to. No neuveríte, nakoniec aj za tú vašu nezmyselnú cenu. Počúvaj ma, chlapče, akú nezmyselnú cenu. Tak mne tu volá denne 20 realitiek a tu natáraš. Uvidíme príč. Zavolaj. Ja idem dole na svoje pracovisko do Čenku a keď budeš tu, tak volaj. Uvidíme, čo na to stará povie. Ak nezoberú, tak ťa Mária skáže. Verím, že kúpia. Všetko vybavím, vedúcu zloženie, všetkých obvolám, všetko pripravím. Jožko volá záujemcovi pánovi Rozdaj sa. Tak potvrdzujem stretnutie pred chodom číslo 3 na Puškinovej byte na 3. poschodí. Pán, vypíme si, vás už čaká. A vy tam nechcete byť? My to síce poznáme, ja vám potom zavolám, pán Príručka, ako to dopadlo, dobre? Nie, ja tam budem ešte skôr ako vy, ako ma učili na škole. Dobre. Pred vchodom do bytovky Jožka zastihol telefonát od staršej maklérky Darinky. Jožko, a ty nevieš, že mi nemáš volať, ale posielať textovky, to si v kancelárii vyjasníme. A nevieš, čo chce zase to otravné call centrum, mám tu 20 zmeškaných. Vedúca, máme obliadku, kde ste, rýchlo dojdite, ja to sám nezvládnem. Obliadku som ešte nevidel, nemám nič prichyslané, rýchlo dojdite.
Hej, tak brzdi mladý. Ty mi nebudeš rozkazovať a organizovať čas. Mám svoje priority a kvôli jednej obliadke sa svet nezastaví. Vážne to chcú? Strašne vedúca. Pán Rozdajsa sa na koncentre pýtal, koľko si má doniesť peniazy na rezerváciu. On to fakt asi chce. Fakt nedojdete vedúca, ja sa celý trasujem. Ale čo izerčíš mladý? Ukáž im byt, ako chcú, zober prachy a je to. Čo je na tom zložité? No, ja neviem.